svete poprvýkrát. Vitajte vo svete rýchleho športu, kde súťažia len najlepší z najlepších. Vzlietne. Pre mamičku lietavú. A prvýkrát máme v pretekoch práškovacie lietadlo. Tak ten sa zabije. Dusty, poletíš proti najlepším pretekárom sveta. Je tu však problém. Ja sa bojím výšok. To lietadlo potrebuje pomoc. Viete o tom? Nejde o to, ako rýchlo letíš, ale ako rýchlo sa dá. Dokážeš lietať oveľa vyššie, ako si myslíš. Balistika. Je pripravený. Prichádzajú lietadlá. Pozrime sa, to je chrast Dusty práškovač. sedliak. Z celého sveta. Wow, ty si bulldog, chyť ho. Ľudia ma volajú Išany. Som El Chupacabra. Nažijeme veľa dobrodružstiev, nasmejeme sa, poplačeme si, budeme tancovať. Zrejme nie jeden s druhým. Nenechaj sa ničím rozptýliť. Ona je ako úsvit po celoživotnej temnote. Či ako čerstvá dávka hnojiva na poli suchej trávy. Toto ti nevyšlo, kamoš. Danke za reprezentovanie nás malých lietadiel. Ale ty si auto. Vážny problém s identitou. Od Disneyho. Myslíš, že ma dokážeš pobiť? Ripslinger! Poboskaj mi šosy. Bol si zahambený. Ak hľadáte hrdinu, letisko prepínať. Vráť sa do Jersey, ty nula. sledujte oblohu. Tu je Dusty práškovač. Dostal som sa do búrky. A padám. Je to celkom pôsobivý príbeh o čiernej ovci. Ako Macko Pú. To nie je príbeh o ovci. No dobre, hrá v ňom prasa. Ideš! Čo? To je nechutné. Disney lietadlá. Veľký hrad, leď vpravo. Som ti dlžný život. Tuším, plačeš. Ja neplačem, som Brit. Onedlho v kinách. Aj v 3D.